Vážne? Čo? Ale viete, že to není... Ale viete, že to je trestné toto? Vážne? Jo, vítam vás u ďalšieho videa. Dneska to bude trošku o ničom inom, keďže je to trošku vážnejšia vec a myslím si, že treba to ako povedať, pretože si nemyslím, že toto sa mne malo stať. O čo vlastne ide? Podľa názvu videa už asi viete, dostal som warning ohľadom porušenia pravidiel. Na jednej strane chápem, že sa niečo také stalo, hej, ale nemyslím si, že by to bolo niečo ako veľmi špatné oproti tomu, jak to bolo u iných ľudí napríklad, hej. Keď ako napríklad Dušan, keď Airsoftku vytiahol, áno, mohla sa to zdať ako reálna zbraň, alebo tam akože zbil niekoho ako pre vtip, ale kvôli tomu, vlastne keď vám to takto ukážem, tak to môžete vidieť, že mám upozornenie. Je to na Let's Build Moreka v jedničku a keď sa na to pozrieme, ja ho tu mám otvorený, ten začiatok, ja nebudem púšťať zvuk, aby som ho nedostal do ulička za to isté, tak tu vlastne bijem pillagerov a hovorím slovo z. Áno, aby ste chápali, hej, takže aby proste táto postavička v hre, proste tento pillager, ja som ho zabil proste, hej, proste nič viac tam nestalo, len mi narušil intro, tak som ako robil efekty a všetko okolo toho. Nemyslím si, že som ja niečo spravil zle, hej, ako mohol to nedať, ja to ešte asi upravím a zmažem to úplne. Dám to preč tú časť, lebo ako nemyslím si, že to bolo niečo, čo by malo porušovať, hej. Keď sa pozrieme tuto, tak dostal som upozornenie na škodlivý a nebezpečný obsah. Keď si to rozklikneme, pravidlá proti škodlivému a nebezpečnému obsahu. Všetko sa to týka ľudí, žartíky, vyvolania obetí, strach a neviem čo. Na zabíjanie a ubližovanie. Slovné pokyny činnostiach nikomu vážne ublížiť. Odkedy sa NPCčko považuje ako normálny človek? Ako... Nechápem. Ako chápem, že áno. Ale pokyn na zničenie niekoho, kto by mňa v tej hre zničil. Takže keď Elderingu hovorím na bossa, aby ho tak akože teraz je to špatné? Či ako... Ja nechápem. Obsah so zbraňami, ak sekera alebo meč sa považuje ako zbraň, tak dobré. Herná sekera alebo meč. Nechápem ako... Toto nič som nemal, akože vôbec nič a nelegálny tovar som tiež nemal. Takže škodlivé a nebezpečné činy riziko vážneho zranenia ale to proste zničil som postavičku, NPCčko, MOBA, takzvané entitu som zničil, čo sa v hrách môže. Možno som nemusel hovoriť to slovo z, ale ako ja si nemyslím, že by to niečo porušovalo, hej. Tu je na to video vlastne, kde ukazujú, ja vám pustím aj zvuk, hej, takéto veci, hej, nejaké pranky alebo niečo, ale všetko sa to týka reálnych osôb. Ja som to hovoril entite, ktorá aj tak by, keby som ju ja, tak ona mňa by. Takže to je v pohode, lebo ja nechápem, čo sa tam deje, ako. Dával som odvolanie na to, bo mi to príde absolútne stupidné. Vyšlo u mňa video, keď sa pozriete na moje videá, hej, toto je úplne jedna statistika, hej, Primecraft, Morecraft, všetko sú to veci okolo stávania a hrania hry, nie okolo toho, že behám v Battlefielde, keby to bol Battlefield napríklad, na ktoré sa tiež chystám vydať video, coming soon, hej, ale nepríde mi to ako proste Roblox videa, Primecraft, Minecraft je to všetko. Nie je to nič, čo by malo ako referovať k reálnemu svetu. Snažím sa vytvoriť zábavu, fany, keď na mňa niekto zautočí alebo niečo, mob, keď na mňa zautočí, nie reálny človek. A to by som v živote akože proste len z vlastne, jak to nazvať, z sebeobrany. Keby náhodou niekto na mňa zautočil, tak sa v realite ukriem a zachránim, hej. Absolútne normálna vec. Proste sebeobrana je proste v pravidlách normálna. Ale proste vo videu, kde útočím na pillagera, nechápem.
Samozrejme máme tu Dukloka, hej, ktorý mal tiež za zbranie. Za zbranie, hej, boli to airsofty, tiež ako proste, ale nemyslím si, že je to nejak spojené proste týmto, lebo vlastne sme dostali community strike obidvaja za to isté. Hej, keď sa na to pozrieme, harmful a proste content, hej, keď to tu rozkliknem, za škodlivé alebo nebezpečný obsah. Ale a to video, myslím, aby som to ešte skontroloval, hej, to je úplne jedno, hej, nedával som, že nie je určené pre deti. V čom je potom problém, ako? Zabíjam moba v hre a nie je obmedzené na 18 rokov, nemyslím si, že to video musí byť, tieto dve veci mám dobre nastavené. Nie je pre deti, ale video na 18 rokov nemusí byť. Je to proste stávanie, buildovanie a hovadiny, hej. Keď si to video, to video videl, určite chcem pozrieť, už to tam není, už som ho odstranil, už vidíte, už ten začiatok je katnutý, takže už je začiatok katnutý, ale bolo to tam. Keďže YouTube si povedal, že je to škodlivý obsah, kľudne, ale nemyslím si, že toto by malo nejako obmedziť mňa tým, že som to vlastne použil ako inter, hej. Proste chcel som natočiť intro a oni na mňa zautočili. Úplne normálna vec, čo sa v hre môže stať. Nechápem, prečo sa toto stalo, nechápem, prečo sa toto udialo a chcem podotknúť, že fakt ako mám rád, keď sa ľudia majú radi, je všetko pekné, ale zautočil na mňa moba. Proste nemôžem sa brániť v hre proti mobovi, povedzte sami. Bude to toto kratšie video, chcem ho vydať hneď, ako ho zeditujem. Tam nie je nič editovať vlastne, takže takýto 6-minútový talk ohľadom toho, čo sa mne stalo. Dúfam, že to odvolajú, ja som to odstránil, hej, není to tam už to tam ani nebude. A týmto chcem poďakovať veľmi pekne všetci, čo sledujete, dávate odber, like a vidíme sa pri ďalšom skvelšom videu. Ahoj, ahoj.